mladá, generácia. Áno, je to mladá herečka. A poznáme sa, ale ona mi vyká. To je milé. Skúsme. Venuje sa okrem herectva aj inému druhu umenia nejakému? Nevidujem, dávam nie. Dobre, akože typicky herečka. Mali sme tu čas spolu niečo robiť? Marian, nemali. Všetko je proti nám, chlapci. Fú, Ondro, zachránca. Dva pokusy. Ondrik. Už viem. Hej. Hej? Hovor. Aj v nejakom inom seriáli hrála teda, okrem paneláku, tak? Vlade? Áno. To je zúfale to. To je úplne zúfale. Michal, napriek tomu, že už má voľno, ja som toto nikdy nezažil. Voli. Ondrik, ja musíme. Ja si nedám dole škrabošku, proste nedám. Ani keď všetko, jingle, že tma Maria, bude, ste stále si nedám dole. Myslím si, že chlapsky priznáme porážku, naozaj nevieme. Ondro, skús tip alebo nejakú otázku. Mišo, hociaké meno mi povedz, ja to poviem. Veď máš vlastnú hlavu, Ondro, tak chlapsky priznávame porážku, spýtaj sa, či sa volá Rudo, s tým menom. Volá sa Didi, Didiana. Nie. Marcel. Dobre, ani Marina sa nevolá krstným menom, je to tak? Ani Marina sa nevolá. Dobre, tak je to hamba, poďme si to ozrejmiť. Je to hamba. Len ste ju neuhádli. Volá sa Broňa Kováčiková. Joj. Broňa. Toto je bladér. Michal, poď do toho. Mišo, poď. Anišo hral v paneláku, bol silný v paneláku. Broňa Kováčiková, áno, toto je ona. A mne bolo akože aj trochu jasné, že ma asi neuhadnete. Ja som s tým úplne v pohode. Však, áno. Tak ako daj im trošičku nádej, lebo oni ju teraz potrebujú. Jasné. My s tým nie sme v pohode. Ale...